Dobre, že si tu, môžeš umyť riad. Zas nemám chvíľku pokoja. Neviem, po kom máš takú papuľu. Ja som taká nebola. Ty ma chceš naozaj vytočiť? Čo zase? Veď sa snažím. Veď vypínaj tú vodu, keď brhliš ten tanier. Čo si myslíš, že tečie len tak zadarmo? Dáš mi prosím ťa 20 eur? Chceme ísť s kamoškami do kina a nakupovať. Pozri sa na mňa. Vyzerám ako oslík od trsa? Ježiš. Ty Miguel, bo ti dám na 2 týždne zaracha. Nech už konečne žijem sama a môžem zarábať poriadne peniaze. Ešte 8 dní do výplaty, to bude výzva. Došiel nám saponát na riad. Dolej nám vodu, veď to nám vydrží ešte celý mesiac. Aha. A pre koho púšťaš tie hektolitre vody, čo napúšťame vaniu pre susedov?